Dneska ten život je o mnoho jednoduchší v tom, že napríklad nepociťujem strachy z budúcnosti, nerobím si napríklad vôbec plány, napriek tomu, že fungujem aj vo finančnom svete. Robím to, čo robiť treba, chcem, aby som sa pri tom cítil dobre a tým pádom vlastne výsledky sa dejú same. A je to tiež výsledkom tých mojich presvedčení, ktoré som si pomocou Psyche teda namodeloval. To je úplne úžasné. V dnešnej dobe často hovoríme o tom, že musíš mať nejakú víziu, že musíš mať nejaké sny, že musíš mať nejaké konkrétne plány a akčné kroky. A mnohí ľudia vlastne na tomto tak trochu ako keby uletia do toho, že je to potom taká ako keby honba za Mm. naplnením tých cieľov a dosahovaním výsledkov. Ale to Psyche je práve o tom, že aby sme si urobili ten život taký jednoduchší, efektívnejší, aby to zostalo v takom tom flow a v takej tej dôvere v ten život a v to, že sa deje to najlepšie, čo sa má pre nás. Transformujte svoj život pomocou Psyche. Viac informácií nájdete na webe.